Nového videa a som tu s Oliverovým bratrancom. Potom som tu s mojím kamarátom Martinom, ktorý si ho, nesmiem dať čo. A je tu Oliver. Odhalenie. A je tu môj brat. A ja. No a sme na Karlinke a snažíme sa s kolobežkami ako takýmito zísť dole. Dobre, tak každý okrem neho pôjde dole, lebo nemá kolobežku. Dobre, tak najprv ide môj brat. Pozerajte. Potom napíšte do komentárov, ako mu to išlo. Bez nohy. OK. Poďme to tam. Teraz ide Oliver. Tam oni tam pozri, čo urobili. A keď to chcete mať viac kúl, tak kúkajte. No, kúkajte. No a... Kamo, natočte mňa, jak idem. Natočte mňa, jak idem. Okay. A teraz ide môj brat Robert. Čaute. A... Idem na to. On padne. Tak vedel. Počkaj, idem za tebou. A môj brat spadol, lebo je tak troška blbý. A inak, ak chcete vedieť, ja som vtedy na skôl spadol. Áno. To pobaví. Kamo. Dobre, tak dovidenia ľudia a na budúce sa vidíme u druhom videu aj možno aj s Oliverovým bratrancom a aj s Martinom, s mojím bratom a predsa stupcom. Tak čaute, dávajte lajky, odbery a čaute.